pozdravujem na Slovensko z nádherných poľských zasnežených Tatier. Ako vidíte, je tu naozaj nádherný. Priatelia, športu zdar a cyklistike zvlášť, dnes je predo mnou už štvrtá etapa. Vravím zámerne už, pretože pred zhruba rokom by som sa na to absolútne neodhodlal. Ale cítim sa veľmi príjemne. Ráno som absolvoval wellness, výrivku. Neviem, či je to dobré, či náhodou potom nebudem viac ešte unavený, či som to nemal absolvovať včera večer, ale nestíhal som, keďže som došiel LTT pred pol desiato večer. Tak či onak, dnes je predo mnou jedna z najkrajších etap vôbec. Pieniny. Pôjdem aj do Poľska, cez Vyšné Lapše, Brzegy, ak si dobre pamätám. Miniem tesne Tatranskú Javorinu, potom pôjdem cez Ždiar, Vysoké Tatry a končiť budem v jednom z najčarovnejších miest na Slovensku. Dobre hádate, na Štrbskom plese. Pieniny sú nádherný a vďačný kraj, je tu veľa, najmä poľských turistov, všade. Chodívajú tu aj takéto autobusy pomerne často. Ale to prostredie je ozaj úplne ináč sa šľape, keď bicyklujete v takomto prostredí. Dostal som sa aktuálne do bezprostredného kontaktu slovensko-poľských hraníc. Pôjdem vpravo, pretože vľavo je asi ľahšia cesta smerom na Spišskú Belú, ale predsa len chcem okúsiť aj troška Poľska. Hádam aj to ma čo ponúknuť okolí Zakopanom. A potom sa budem z Poľska ťahať na juh, okolo Tatranskej Javoriny, Žiaru, Vysokých Tatier a Štrbského plesa, kde budem končiť. A keby ste chceli vedieť, čo počúvam takto na cestárskej samotke, tak popoludne je to Rádio Vlna kolegov Milana Švikruhu a Martinu Záchencku a dopoludnia sa motivujem takouto hudbou. No okej, okay, v poriadku, nie, asi až taká motivačná. Since day one, something's been missing, I know it's time to transition to a new kind of way and let the passion come out. I'm a dreamer, dajte v pojce. Time slows down. Ja spróbuję, jak to pobiegło. And now you're singing my, heart's true song comes when I'm dreaming, I know what it takes. I need my soul to scream out, I'm a dreamer, dreamer. I need to choose, need to decide. Time to stand up, jump to the other side. One way to go, I won't know until I try. Aj tu je signál štvorky, ale musíte si prepnúť medzinárodný roaming. Takže žiadny problém, stále budem pridávať nové aktuálne fotky na Instagram, na Facebook. Tak sleduj. Rýchlo sa najem a ideme ďalej. Dream is on, I can't be shaken, I know I'm strong. Power awaken, I believe I'm great. I let my passion come out, I'm a dreamer, dreamer. My eyes will show, some kind of worry, bubble blue as rain. A dreamer's story, I'm face to face. I need my soul to scream out, I'm a dreamer, dreamer. I need to choose, need to decide. Time to stand up, jump to the other side. One way to go. Pozdravujem na Slovensko z nádherných poľských zasnežených Tatier. Ako vidíte, je tu naozaj nádherné. Kamzíky sa tu pasú a
Aj kone sa tu pasú. Priatelia, robím si srandu, pretože snažím sa troška odreagovať. Prečkávam tento dážď, čakám tu už asi 20 minút na to, aby som mohol pokračovať ďalej. Nachádzam sa v Čarnej gore a je to asi nejaká rekreačná oblasť, súdiac podľa toho, že je tu veľa domoch vypočinkových. Zobač, tu je dom vypočinkový u Macka. Táto rekreačná oblasť, odhadujem, že je tu asi 200-300 maximálne obyvateľov, ktorí tu žijú natrvalo. Takže onak budem pokračovať ďalej podľa mojich odhadov. Ma čaká 15-20 km do Tatranskej Javoriny. Dostanem sa teda čo chvíľa opäť na Slovensko. Len čo prestane pršať. Something's been missing, I know it's time to transition to a new kind of way and let the passion come out. I'm a dreamer, dreamer. Time slows down when I am singing my heart's true song. Comes when I'm dreaming, I know what it takes. I need my soul to scream out. I'm a dreamer, dreamer. Need to choose, need to decide. Stala sa mi pred chvíľou situácia, ktorá sa tu na slovensko-poľských hraniciach aj vám môže stať pomerne často. Išiel som sa najesť, lebo silno pršalo, tak reku prečkám ten dážď, najem sa, dobijem batérii a idem ďalej. Len čo som si objednal a sadol som, samozrejme prestalo pršať, tak ale už som zrušiť objednávku veľmi nemohol. Najedol som sa, posedel som asi hodinu a len čo som vyšiel von z reštaurácie, začalo opäť pršať. The dream is on, I can't be shaken, I know I'm strong. Power awaken, I believe I'm great. Spravil som kardinálnu chybu. Zastavil som sa na slovensko-poľskej hranici v sklepe, alebo teda už v obchode. Kúpil som si limču, samozrejme kopu oxidu uhličitého. A jak ma nadú a ako ma začalo hore kopcom píchať v boku. Nie som už ďaleko. Pred žiarom asi hádam nejaké 3 km. Vystúpal som si zhruba 4, ale nedá sa mi, musím to nejak rozchodiť. Ďalšia vec, prestalo pršať, ale nevidím. Chýbajú mi stierače na okuliároch. No, taká menšia kríza, ale hádam, to dáme. Takže informácia pre vás. Rozhodne bublinky na takýto typ tripu nie. Toto je vám, mnohým Slovákom, asi známa cesta. Momentálne jedna z najnavštevovanejších, ak nie vôbec najnavštevovanejšia atrakcia na Slovensku, korunami stromov. Tadiaľto vedie hlavná cesta. Ja som to ešte neabsolvoval, preto som sa chystal, ale keď som sa pýtal jednej Poľky, lebo Poliakov, tak ako všade v tejto oblasti v Tatrách a v okolí je dosť, tak jedna Poľka mi povedala, že kilometr, idúš o blata, i potom 3 kilometra a ja stám. Tak som si vravol, že na bicykli asi v tomto počasí to nedám. Tak idem ďalej, smer Vysoké Tatry a potom už konečná zastávka Štrbské Pleso. When I am singing my heart's true song, comes when I'm dreaming, I know what it takes. I need my soul to scream out, I'm a dreamer, dreamer.
I need to choose, need to decide. Time to stand up, jump to the other side. Tieto hektolitre zurčiacej vody majú vopred predurčené, kde a ako skončia. A teraz trocha filozofie. Vieme, kde a ako skončia naše životy. Došiel nad sam raz. To znamená, že dnes som išiel posledné kilometre na absolútny energetický deficit. Nemal som k dispozícii už žiadnu musli tyčinko, žiadne ovocie, nič. A skončilo to tak, že som si napokon objednal taxi. Som síce už blízko, asi 3-4 kilometre pred Štrbským plesom, ale keď idete na energetický deficit, absolútne sa vám nohy trasú, chytáte krče. Spravil som chybu, pretože mal som si podstatne viac naplánovať veci, čo sa týka jedla, ale objednal som si taxi, mám pri sebe len kartu, ale to sa už hádam nejak porieši, ale som totálne mokrý. Vyčerpaný. Dnes počas 7 hodín bicyklovania asi 5,5 hodiny pršalo. Vedľa hotela som našiel ešte takú večierku, ktorá je otvorená v 10. hodiny. Prišiel som si kúpiť prsnú šunku, takto na večeru, pretože bielkoviny a sacharidy potrebujem ako soľ. Sacharidy ešte dokúpim, ale využijem túto šancu, pretože našiel som tu takú mladú, peknú, šarmantnú predavačku, ktorá nie je priamo odtiaľ, že? A teraz neviem, mám tu mikrofón, asi to nebude počuť, ale vy ste zo Šumiata. Zo Šuňavy, takto. No a čo sa vám najviac páči na Šuňave? Úžasní ľudia a pekné dievčatá. Takže nemenili by ste. Keby však všetci prorokovali a prišiel by neveriaci alebo prostý, všetci ho presvedčia, všetci ho posúdia. Prečítal som vám úryvok z knihy, ktorú som dostal v rámci privítacieho balíčka v hoteli Toliar. Kniha s názvom Nová zmluva, alternatíva Biblie. Už dávno sa mi nestalo, aby som večer zaspal ako poťatý a včera tomu tak bolo, pretože som došiel z túry totálne vyčerpaný. 6 kilometrov pred Štrbským plesom som to vzdal, pretože to náročné stúpanie, pre mňa náročné, z Vysokých Tatier som už nezvládal. Chytal som opäť krče do nôh po viac ako 100 kilometroch. Bol som energeticky poddimenzovaný, tak som si objednal taxík a náhle som zaspal. Dnes ma čaká deň voľna, zajtra 5. etapa cykloleta, kedy sa presuniem zo Štrbského plesa cez Poprad a Spiš až do Košíc. Opäť viac ako 100 km, presne 125. Chystám sa na raňajky, dnes budem celý deň oddychovať, z hotela Toliar sa presuniem ešte bližšie k Štrbskému plesu. Je tam taký milý, pekný rodinný penzión. Chýba mi spoločnosť, priznám sa, už 6. deň som úplne sám. Ale už to nevzdám, keď som sa na to dal. Potrebujem poriadne zregenerovať a ak sa vám naďalej budú páčiť moje cyklopotulky po Slovensku, cykloleto 108, budem vďačný za každý share, like a hlavne podnetný komentár, ktorý píšte sem dole. Prajem vám pekný deň. Užívajte si prázdniny, užívajte si jeden druhého. Jose vraví, športu zdar, cyklistike zvlášť.